Vážený pán minister, obraciam sa na vás ako občan Slovenskej republiky. Prosím vás, aby ste v spolupráci s prezidentom Slovenskej republiky, predsedom vlády, predsedom Národnej rady Slovenskej republiky urobili všetko, čo je v vašich silách, aby ste oslobodili Olega Sencova z ruského väzenia. Oleg Sencov a ďalší občania Ukrajiny, ale aj Rusi, sú uväznení v Rusku len kvôli tomu, že zdieľajú oficiálny názor Slovenskej republiky, ktorá odmieta okupáciu Krymu, anexiu Krymu je pripojenie k Rusku. Čiže Oleg Sencov je uväznený za ten istý názor, aký má Slovenská republika. Preto vás prosím, aby ste urobili všetko preto, čo je vo vašich silách a možnostiach, aby ste sa zasadili o jeho oslobodenie.